Podpoľanie je unikátna kombinácia krajiny, prírody, kultúry, ktorá hovorí takým až nepovšimnutelným hlasom, ktorý buď započuješ, alebo budeš celý život hluchý. Dnes, keď sa ľudia pozerajú na tie hriňovské lazy, tak si vôbec neuvedomia, že sa pozerajú na výsledok činnosti ľudských rúk. A keď sa pozeráme na tú malebnú krajinu, tak si uvedomíme, ako citlivo s ňou ten človek narábal. Z toho láskavého vzťahu k tej krajine je úplne evidentné, že ten človek mal cit aj pre rôzne iné veci. Tie hmotné artefakty, ktoré po tých ľuďoch dodnes ostali, sú takým až kryštáľovým príkladom toho, aký cit tí ľudia v minulosti mali, keď dokázali tak nádherne pretvárať krajinu a zároveň vytvárať tak nádherné veci s takou umeleckou hodnotou. Bohužiaľ, nevyhnutne sa blížime do bodu, kedy fenomén ľudovej architektúry Podpoľania v krajine zrejme zanikne úplne. Zanikajú nám posledné reprezentatívne objekty drevených domov, ale aj kamenných domov, hospodárskych stavieb, sezónnych stavieb, drobnej architektúry v krajine. Ten fond, ktorý ešte dnes môžeme nazývať ľudovou architektúrou, tak určite možno z tých 95% to nemá šancu prežiť. Tie objekty sú v havarijnom, častokrát torzálnom stave a ten zvyšok častokrát prešiel veľmi necitlivou rekonštrukciou, že tie stavby sú pozmenené na rekreačné objekty. Nikto už ani v podstate nevie, ako tie veci majú vyzerať, že tí ľudia, ktorí sa v tých objektoch ešte narodili a žili v nich, tak ten život bol tak náročný, že sú radi, že stade mohli vypadnúť a s tými stavbami už v podstate nechcú ani nič mať. Zo situácie, ktorá panuje na Podpoľaní, vyplynula aj potreba dokumentovať kríže v krajine, pretože na Podpoľaní platí akási povera, že predmety cirkevnej povahy, ktoré už doslúžia, je potrebné zničiť, aby možno nepadli do nejakých nesprávnych rúk. Táto povera je dodnes na Podpoľaní živá a preto sa nám niekoľkokrát stalo, že keď sme cieľene chceli ísť nejaký kríž v teréne zdokumentovať, zamerať, prišli sme na miesto a ten kríž tam jednoducho už nebol. Dovolím si tvrdiť, že ani v jednom prípade sa nestalo to, že bol ten kríž odnesený niekde do depozitu múzea, ale zrejme skončil popílený na klátiky v nejakej peci v najbližšej usadlosti. Častokrát tie kríže sú nahrádzané novými, ale to sa ani v mnohých prípadoch ani nedá nazvať krížom, že sú to fakt iba zošrobované nejaké halúze zo stromu. Prípadne je to nejaký smrekový hobľovaný hranol, ktorý je pomaľovaný nejakými farbičkami. Lenže keď ten starý kríž zanikne, už sa tam nikdy nevráti. A za mňa cestou ako z tohto vonku je vyrábať minimálne kópie tých krížov, keď nie reštaurovať tie pôvodné originály. Nie vždy sa to dá. V roku 1906 bol z poverenia Národného múzea v Prahe do samotnej Detvy vyslaný český architekt Emanuel Málek. A bol tam vyslaný s jednoduchým poslaním, teda na sklenené tabule fotografovať všetko zaujímavé, čo mu príde pod ruky. A ten človek mal na to naozaj oko, pretože on odfotil stovky fotografií v tej detve a od tak pohľadu dneška zaujímavých vecí, ale v tom čase absolútne nezaujímavých vecí, ako napríklad hrablí a kosísk, nafotil aj niekoľko desiatok krížov na detvianskom cintoríne a z nich vynikal práve jeden svojím zvláštnym tvarom. Je to taký pomerne výrazne sa zbiehajúci hranol,
so zaujímavou ornamentikou a tým najzaujímavejším na ňom je to, že ten kríž je celý biely. To telo je biele a pestrofarebné ornamenty, no a keď sme si tú fotografiu všetci v tej našej partii pozreli, tak sme si povedali, že toto je on, že tento teda spravíme. No a hlavným rozdielom, ktorý sme potrebovali hneď na začiatku vyriešiť, bolo to, že sa jednalo o náhrobný kríž a my sme chceli vyrábať prícestný, čiže ho bolo potrebné potom patrične upraviť na to, aby sme ho mohli preniesť do tej väčšej podoby. Výber dreva na takýto prícestný kríž, že v žiadnom prípade nemôže to byť nejaké ihličnaté drevo alebo nejaká takáto mäkká drevina aj listnatá. Tradične sa to robilo prakticky výhradne z dreva duba zimného, takže to je prvá podmienka, musí to byť druh dreviny dub zimný, vyťažený vo vhodnej ročnej dobe, čiže znamená, musí to byť zimné drevo, je to viac menej tak asi od polovice jesene, približne do polovice januára. Je obdobie, keď to drevo naozaj, tak ľudovo povedané, spí. Že vlastne veškeré živiny sú stiahnuté do koreňov, tekutín je v ňom minimálne. Tak toto je druhá podmienka, zabezpečiť ťažbu. No a tretia vec je, kus dreva, ktorý je vhodný použiť na takýto kríž, musí mať pomerne rovný zrast, nemali by v ňom byť nejaké veľké hrče a musí mať dostatočný priemer, nielen na to, aby sa dal ostrohranený trám vykresať, ale potrebné, aby ten trám bol čisto z jadrového výrezu. Ako dubové drevo teda pozostáva z toho jadrového vyzretého dreva a takého menej kvalitného beľového, ktoré sa nachádza v podkôrnej časti. Tak vlastne, aby bolo odstránené toto beľové drevo, prakticky úplne všetko. To keby tam ostalo, tak to bude veľmi rýchlo degradovať a bude sa ten kríž nehodnocovať. Konkrétny dub, z ktorého bol kríž zhotovený, pochádza z katastra obce Kováčova pri Zvolene. A bol to teda, tuším, 5-metrový kus, tým, že ten meter ide do zeme, 4 metre je výška stĺpa. Kratší kus bol ešte potom na rameno, ktorý mal nejaký asi 1,50 m. Priemer nejakých, 40-45 cm znamenal, že v surovom stave ten trám mal možno nejakej vyše pol, možno 3/4 tony. Že bola s ním veľmi náročná manipulácia, že aj keď nás tam bolo, 7-8 chlapov, tak my sme ho dokázali tak na jednom konci podvihnúť. V minulosti samozrejme ľudia mali tento istý problém, že hmotnosť a ťažká a nebezpečná manipulácia s takýmito kusmi dreva, tak v tom čase sa to väčšinou riešilo tak, že takéto ťažké kusy sa kresali priamo na lese, v mieste ťažby. A v prípade, že sa to drevo tam nehalo ešte trebárs do leta preschnúť, tak ďalšie percentá hmotnosti išli dole a už to potom bolo možné. Sťahovalo sa to všetko s nejakými konskými alebo voľskými povozmi. Dneska sa to rieši pomocou mechanizmov. Spracovať to drevo na mieste veľmi nie je možnosť. Ako sme radi vlastne, že sa dalo takto to drevo vyťažiť v správnom čase, správny strom si vybrať. Takže vlastne použili sme tie mechanizmy, ale čo bola asi tak jediná mechanizácia a jediná vec, ktorá nekopírovala ten pôvodný spôsob výroby oproti tým krížom, povedzme, spred 1,5 storočia. Dubový kmeň už máme na dvore dopravený. Je potrebné ho najprv vyložiť na podložky, ktoré sa nazývajú tesárske kozy alebo koníky, pangle, rôzne regionálne názvy sú, ktoré to drevo nad zem vyložia približne tých 80-90 cm, aby sa človek nemusel nejak zohýňať hlboko pri práci. Po predznačení hranolu stiahujeme kôru, línia budúceho trámu sa nastreluje šnúrou namočenou do farby. Vždy je to lepšie na tom čistom dreve, kde sa prípadne aj vysekajú nejaké vytrčajúce hrče, ktoré by tomu nastreľovaniu zabraňovali. Je to lepšie na čistom dreve vidieť ako na kôre a moja skúsenosť je, že aj pri samotnom kresaní, pri samotnom vysekávaní tá kôra dosť tupí nástroje. Že predsa len pri manipulácii sa do kôry pozadierali rôzne kamienky, hlina, nečistoty a toto všetko tá sekera veľmi nerada vidí. Takže vlastne kôru stiahneme, nemusí sa celý trám čistiť, to je zbytočná robota, ale v miestach, kde pôjde ten nástrel a kde sa teda bude sekať, tak nástrojom, ktorý sa volá buď styk alebo škrabák, je to vlastne také dlátovité ostrie nasadené kolmo na dlhšiu tyč drevenú, tak s tým sa tá kôra posťahuje. Nastreľovanie línie je vlastne taká veľmi, veľmi starobilá a zaujímavé, že dodnes používaná technika, ako vyznačiť rovnú líniu.
šnúra, ktorá je nejakým spôsobom namočená do farby a proste natiahne sa a prudko sa pustí, tak vlastne tým nárazom ona zo seba strasie farbu a tým, že je to šnúra, ktorá je natiahnutá ideálne rovná, tak naozaj tú rovnú líniu naznačí. A historický spôsob, ktorý používame aj my, je ten, že tá farba je rozrobená vo vode s trochou vápna a vlastne do nejakej plechovky alebo do nejakej nádoby s touto farbou sa tá šnúra namáča. No, toto je tesárska šnúra, ktorou sa značia trámy. Je to vlastne taký drevený kolovrátok, jednoduchý. Šnúra má na konci očko, ktorým sa drží a typické je tu ešte takéto ďalší krúžok na rúčke, ktorým sa vlastne v nádobe s rozrobenou farbou pridrža. Farba, ktorá sa používala, väčšinou to bolo rozrobené vápno vo vode s pridanou nejakou práškovou farbou, zvykla byť modrá, červená v minulosti, ale keď nemali tesári k dispozícii farbu, tak do vápna pridali iba sadze. Častokrát aj na historických stavbách, ktoré majú 100 a viac rokov, tak vlastne na starých trámoch niekde v podkroví alebo podobne dodnes tie línie nastrelenia vidieť. Tak nasleduje už ďalšia práca, ktorá vlastne sa robí dvoma typmi sekier. Prvá, s ktorou sa robí hrubá práca, je to buď bežné sekery sa používali vo vidieckom prostredí s takou vhodnou hmotnosťou, alebo pôvodný taký remeselný nástroj, ktorý sa skôr v tom mestskom prostredí používal, bola sekera, ktorej sa hovorilo hlavatka, ktorá mala také dosť úzke dlhé ostrie, ale nasadená na porisko bola takou masívnou, pevnou hlavou, od toho mala názov, ktorá zabraňovala tomu, aby sa vylomilo porisko pri nejakom vyštiepovaní. Takže týmito sekerami sa najprv dvaja tesári oproti sebe robili záseky približne vo vzdialenosti 30 cm, ktorých úlohou bolo tú triesku alebo tú hmotu, ktorá sa odštiepuje od toho budúceho trámu, tak ju prerošiť, aby neboli veľmi dlhé vlákna, čím sa zjednodušila práca a súčasne sa vyznačilo, vlastne tie záseky sa zvisle dole približne od tej nastrelenej línie prekresávali, takže vlastne už tým hĺbka toho záseku približne určovala budúcu plochu kresanú. To bola prvá činnosť, vytváranie zásekov, ktorá sa oficiálne nazýva vrubovanie, ako vysekávanie vrubov. A nasleduje hrubé kresanie, čiže hrubovanie, čo znamená odsekávanie tých masívov dreva medzi zásekmi. A to je vlastne najťažšia alebo najzávažnejšia robota pri kresaní trámu. A kreše sa od tej nastrelenej línie tak na centimeter, pol centimetra podľa tvrdosti dreva, aj podľa zručnosti tesára, ale tak do toho centimetra, že nemôže sa ísť ešte úplne na líniu. No a posledná činnosť, taká finálna, je už vlastne hladké kresanie, čo sa robí s sekerou, ktorá sa nazýva topor. Na väčšine územia Slovenska je to teda topor, taký možno oficiálny názov, ktorý pochádza skôr z češtiny, je širočina. A je to sekera, ktorá má veľmi široké ostrie, jednostranne brúsené, s jednou stranou plochou a porisko je od tej plochej strany zahnuté nabok, aby tesár, keď tú sekeru drží v ruke, aby ju mohol držať aj vedľa plochy trámu, aby si vlastne neotlkal hanky na rukách. Takže vlastne toto je ten topor, s ktorou sa finálne dokresáva. Pri bežnej tesárčine toporom okresaný povrch sa už berie ako finálny povrch kresaného dreva. Prečo vlastne to drevo krešeme, prečo ho nedáme opíliť na gátri a potom ho neprehoblujeme? A prečo sa s tým takto trápime, je častá otázka. Kresané drevo má naozaj nejaké fyzikálne vlastnosti lepšie ako pílený hranol. Pri pílení sú viac porušované, viac trhané vlákna dreva, viacej tam nasiaka vlhkosť, zatiaľ čo pri kresaní sa tie vlákna drevené odkrajujú. Takže o mnoho menej sa porušuje štruktúra dreva. Ručne kresaný trám nikdy nemá také úplne rovné, ideálne línie. Vždycky je to trošku zvlnené, sú tam trošku nerovnosti a keď vyrábame takúto repliku nejakého historického remeselného výrobku, tak aj samotný postup práce by mal byť historický. Ide tu o zachovanie nejakej tradičného postupu remeselného, ktorý je tiež súčasťou našej tradičnej kultúry. Že nie len ten hotový výrobok, ale aj to, ako sa to vyrába. A samozrejme kreše sa zo všetkých 4 strán, takto až dosiahneme hranol.
Pri kríži, keďže šlo o trošku špecifickú robotu, nestačil toporom kresaný povrch, na ktorom predsa len ešte nejaké záseky, nejaké nerovnosti sa nachádzajú. Tak ako posledná práca z takej tej hrubej tesárčiny bolo hoblovanie a vlastne celý povrch trámu sme prehoblovali ručným hoblíkom, ktorý sa nazýva uberák, ktorý sa od toho bežného hladíku odlišuje tým, že má užšie a mierne oblé ostrie. Tak vlastne týmto uberákom sme finálne zarovnali povrch trámu. Že toto bola, dá sa povedať, tesárska práca, ktorou bol trám pripravený na ďalšiu výrobu. To esíčko, ktoré sa vlastne vbíja do čela trámu, ide tam o to, že drevo ako schne, tak praská, zmršťuje sa. Tie zmršťovacie trhliny niekedy dosť nebezpečne vedia zdeformovať drevo a keďže krešeme čerstvé drevo, tak snažíme sa zabrániť týmto deformáciám. A vlastne najhoršie miesto, najkritickejšie sú rezné plochy. Vlhkosť sa stade stráca o mnoho rýchlejšie, takže od tých čiel, z tých rezných ploch to drevo vyschýna rýchlejšie. A aby sme sa vyhli riziku, že vlastne začne sa ako stopka z púpavy, to drevo párať od konca, čo niekedy sa naozaj stane. Tak veľmi jednoduchá je proste pásik plechu zohnúť do tvaru písmena S a vlastne zatlcť ho do toho čela, že tam väčšinou už vidieť nejaké prasklinky, od ktorých sa potenciálne môže toto trhanie rozšíriť. Tak vlastne zabiť to krížom cez túto puklinu a ten pliešok tam vlastne zadrží nejaké tie ďalšie pnutia, že to drevo sa neroztrhne. Častokrát takéto esíčka nachádzame aj v starých trámoch, buď samotný ten plech, alebo len proste jazvu po ňom, že vidieť, že to v tom tráme bolo niekedy zabité. Že keď je to drevo už dokonale vyschnuté, tak sa kľudne môže ten pliešok stade vybiť von. Kríž sa skladá z 2 kusov dreva, takže bolo potrebné vykresať obidva. Hlavný ten stĺp a rameno. Práca s tým ramenom bola samozrejme o mnoho jednoduchšia, nakoľko tu bol oveľa menší kus, aj menšieho priemeru, takže v rámci jedného workshopu sme boli schopní pripraviť obidva tieto kusy na následné tesárske spájanie, teda ten plátový spoj. Problém pri nejakom navrhovaní tohto kríža bol aj ten, že my sme vlastne robili repliku historického kríža, vlastne z fotografie Emanuela Málka, ale nešlo o prícestný kríž, ako sme robili my, ale ten originálny objekt bol náhrobný kríž, ktorý bol menší ako ten dnešný. Takže bolo potrebné tie rozmery preniesť, vlastne zmenil sa trošku pomer pri rezu trámu k výške. Z fotografie sa nedalo presne určiť tie samotné ramená, alebo kde vlastne to priečné rameno, v akej výške bolo osadené. Nedá sa to odmerať pravítkom z fotografie. Až do poslednej chvíle to bola taká trošku neistota, ako ten kríž bude vyzerať, ako tie proporcie nám výjdu. Že sa nám to podarilo, čo už teraz môžem povedať, tak to sa ukázalo až naozaj, keď ten kríž bol osadený a stál v tom teréne a videli sme, že vyzerá dobre. Napríklad oproti tej pôvodnej fotke, ako som spomínal to, že tie ramená sa ku koncu zužujú, tak sme ich mohli trošku viac ich teda skresať do toho kužela alebo do toho trojuholníka, aby sa trošku viac zužovali. Kým to leží na zemi, je to veľké, je to 4 metre dlhé, vidíme to úplne z takého neprirodzeného uhla, tak sa to nedá povedať. Podarilo sa to, ale naozaj do poslednej chvíle som mal malú dušičku. To drevo sa vykresalo v podstate pred pár hodinami a už sú v ňom zreteľné nejaké povrchové kazy, že začína sa to otvárať, ako tá voda z toho uniká. Takže ho začína štiepať, trhať. Budeme vidieť, že do akej miery ten povrch sa dotrhá. No. S tým sa ale počítalo, že tie pukliny tam vzniknú, však na tých starých krížoch v podstate každý jeden je prasknutý. No o tomto v podstate panovala mierna hádka tu, že to je flak od oleja z motorovej píly, ale to jednoducho není možné, tam sa to nemalo ako dostať.
A je to proste zafarbené od črepiny z druhej svetovej vojny. Bol to jeden zo stromov, kde bolo veľké riziko, že v ňom budú ešte stále zaseknuté črepiny z druhej svetovej vojny. Nakoniec pri kresaní sme v tom ramene jednu takúto črepinu našli. Aj som si teda o ňu trošku zatupil topor. Keďže dúb v kontakte so železom sa dosť farbí do takej fialovej farby, takže to drevo je aj farebne znehodnotené na dosť veľkom kuse. V prípade toho ramena to aj bolo, no vzhľadom k tomu, že celý ten kríž je teda po vykresaní, vyrezaní je aj malovaný, že vlastne celý je pokrytý olejovým náterom, tak táto vec nám nejak veľmi nevadí. V podstate teraz bude potrebné ten kríž splátovať dokopy. A to sme si mysleli na začiatku, že to urobíme hneď, aby bol ten kríž v podstate už hotový. Ale zistili sme, že to rameno budeme tam dávať v podstate až najneskôr, ako bude možné, pretože bude strašne ťažká manipulácia s tým krížom, že v podstate budeme sa snažiť vyzdobiť celý ten stĺp a to rameno potom samostatne, a aby sa s tým dalo otáčať. Že keby tam bolo to rameno, tak to bude veľmi zložité tu s tým manipulovať. No úplne najlepšie na tom celom je to, že keď bol vykresaný, tak bol pekný, ale keď sa to prehobľovalo, tak to je ako keby to vyleštil niečím, že úplne šialené. Že nádherný povrch. Normálne sa teším na to, no, som zvedavý, ako sa to bude robiť. Už Medvecký vo svojej monografii Detva hovorí, že Detvan nevypustí ani kúštik dreva z ruky bez toho, aby ho neozdobil, a je to skutočne vidieť na tých artefaktoch, ktoré sa nám dodnes zachovali. Tieto sakrálne objekty boli tie, ktoré si tú výzdobu zaslúžili ako najviac, že už kde inde by tá výzdoba bola ako tam. Detviansky kríž je takým destilátom tej zdobnosti detvianskej. Zmyslom toho kríža bolo naozaj nejaké také duchovné vnímanie, precítenie, zastavenie sa. Takže to bolo miesto, kde tá výzdoba naozaj už kde inde by mala zmysel ako tam. Že tam vidieť naozaj, že tí ľudia to vyrezávali s láskou. Je tam tá rezbárska zručnosť doplnená tou pestrofarebnou výmaľbou. Kombinuje ornamentiku tej sakrálnej povahy, ktorú odpozorovali v detvianskom kostole, s tou rastlinou, naturálnou ornamentikou, ktorá bola tomu detvianskému človeku veľmi blízka. Akokoľvek skvelá je fotografia Emanuela Málka, má jeden výrazný problém. Zachytáva ten kríž iba z dvoch strán. A my sme sa dostali do dilemy, kde sme nevedeli, ako postupovať ďalej, že či tú bočnú stranu, ktorú nie je na tej fotografii vidieť, iba skopírujeme podľa tej, ktorú je vidieť, alebo si tam vymyslíme nejakú vlastnú variáciu. Náhoda vyriešila tento problém za nás, keď sa nám do rúk dostala publikácia Slovenská vlastiveda z roku 1943, ktorej sú perokresbou načrtnuté dva kríže z detvianskeho cintorína. Tu sa znovu potvrdil toto geniálne oko Emanuela Málka, pretože jeden z tých krížov, ktorý je v tej knihe namaľovaný, je zrovna ten, ktorý Málek fotil. Teda musel byť aj pre toho človeka o 40 rokov po Málkovi natoľko zaujímavý, že ho vybral do tej publikácie a vytvoril jeho náčrt. A vytvoril ho naozaj skvelo, pretože načrtol všetky tri strany kríža, takže sme mali dilemu vyriešenú. A ten náčrt zobrazuje kríž aj s jeho tou odhnitou časťou, ktorá bola v zemi, čiže evidentne tento kríž už bol vytiahnutý z cintorína a bol zrejme niekde pri márnici umiestnený, vyhodený. Takže predpokladám, že zakrátko na to aj fyzicky zanikol. Nepredpokladám, že sa nachádza v depozitári nejakého múzea. Málková fotografia a táto perokresba zo Slovenskej vlastivedy boli taký východiskový materiál, ktorý nám po všetkých stránkach postačoval na to, aby sme tú kópiu vedeli vyhotoviť. Pôvodná ornamentika kríža v podstate pozostávala z viacerých kompozičných schém, pričom celý ten kríž, celý ten hranot bol rozdelený na niekoľko polí.
To najspodnejšie pole, ktoré bolo najbližšie ku zemi, tak tam boli kartuše s nápismi. Na pôvodnej predlohe kríža dominovala kompozičná schéma tzv. Postranného odvíjania kvetov. No a v tej najvrchnejšej časti kríža boli rôzne sakrálne motívy, ako napríklad kalich alebo monštrancia. Po vykresaní tela kríža bolo nutné z tej pôvodnej predlohy prekresliť detailne tie jednotlivé vzory, kompozičné schémy. Tu však vznikol problém, keďže pôvodná predloha bol náhrobný kríž a my sme teda robili prícesný, to znamená, že bol o mnoho väčší ako tá pôvodná predloha. Museli sme všelijako špekulovať, ako ten kríž rozdeliť na tie polia. Nasleduje prekreslenie samotnej ornamentiky a kompozičných schém a vzorov. To sme prevádzali prostredníctvom pauzovacieho papiera, na ktorý sme si predkreslili vzory, tie kompozičné schémy a potom sme ich pomocou tohto papiera prenášali. Treba si dávať pozor na to, že keď prenášate tú ornamentiku, tak ona je vždy zrkadlovo. Na to je dôležité myslieť pri tom pauzovacom papieri. Keďže tam bolo aj množstvo kruhových motívov a nemali sme vždy pomôcky na rôzne priemery, improvizovali sme, pomáhali sme si takými rôznymi vecami z domácnosti, použili sme aj šálku napríklad na obkreslenie presnej kružnice a samozrejme pravítka, meter, ktorý nám pomáha nejakým spôsobom sa orientovať na tom tele, že či sme správne, či dodržiavame tie jednotlivé polia a tak ďalej. Keď už máme tú ornamentiku prenesenú na telo toho kríža, je nutné vykontúrovať tie jednotlivé vzory. Po tých predkreslených čiarach v podstate kolmo na to búchate tým plochým dlátom, tak aby ste vykonturovali tú líniu toho vzoru. Tá hĺbka tej kontúry bola rôzna od 6 do 8, v niektorých prípadoch 10 mm. Vždy záleží aj na tom podkladovom materiáli. Samozrejme sme používali aj poloblukové dláta rôznych priemerov, rôznych dĺžok veľkostí, aby sme sa prispôsobili tým jednotlivým krivkám. Niektoré tie vzory boli veľmi zložité, čiže je lepšie, ak má človek k dispozícii rôzne priemery poloblukových dlát a samozrejme aj rovných dlát, lebo aj rovné línie tam sú. Keďže ten kríž mal aj po vykresaní tých 600-700 kg, nebolo možné s ním manipulovať a museli sme teda pracovať pod priamym slnkom s pomocou možno slnečníka, ktorý nám aj tak vietor stále strčil, takže v tých najväčších horúčavách sme robili tú ťažkú prácu, teda vyrezávanie tých ornamentov a samotné teda ich prenášanie na to drevo. Keď máte tieto vzory a kompozičnú schému vykontúrované, tak bolo nutné vybrať ten materiál okolo toho vzoru, pretože ten vzor vystupuje dopredu a vytvára taký ako keby plastický efekt. Toto bolo celkom také náročné, pretože tam bolo pomerne veľa priestoru, ktorý musel byť odobratý, čiže zabralo to veľa času, kým sa ten materiál okolo tých vzorov a kompozičných schém a tých ďalších vecí vybral. Rezbu napríklad vidím v architektúre, v stavbách, tak v datačných nápisoch, ktoré sú na trámoch v izbách domov. Ale tie datačné nápisy väčšinou boli iba takoutou negatívnou rezbou, že vlastne tie nápisy alebo tú výzdobu tvoril rez, ktorý bol dovnútra do dreva vyrezaný. Ale na krížoch, či už sú to prícesné alebo náhrobné kríže, tak tá rezba vystupuje z povrchu. Čiže to znamenalo, že tam si ten výrobca musel ako predznačiť ten ornament, nejak si ho predkresliť a potom vlastne odstraňoval drevo okolo toho ornamentu, že vlastne ten ornament vytvorilo ten pôvodný povrch, ktorý tam ostal. Takže je to o mnoho prácnejší spôsob. Keď ten vzor už vystúpi dopredu, že sa odoberie ten materiál okolo neho, tak my sme tam pridali ešte jednu vychytávku, že v podstate po kontúre toho vzoru sme viedli veľmi ostré dláto tvaru V, ktoré vytvorilo ešte takú pomyselnú hlbšiu kontúru, čiže ako keby ešte viac zvýraznilo tú plasticitu toho vzoru. Je to také plastickejšie a zároveň sa to dá vyfarbiť aj inou farbou. Pri tej samotnej rezbe sme si vypomáhali klasickou rezbárskou kyaničkou, čo je v podstate taký mlátok, ktorým búchate do toho dláta. Prečo sú dláta vhodnejšie na takúto rezbu? Pretože na menšej ploche viete vytvoriť väčšiu silu pomocou tej kyaničky. Dá sa to robiť aj ručne, že tlačíte to dláto rukou do toho rezu, ale rýchlo sa unavíte, je to veľmi fyzicky náročné. Samozrejme aj tak sme pracovali, že sme tlačili rukami do toho rezu, hlavne keď ste potrebovali dopracovať nejaké také detaily.
Na samotnú rezbu sme si vybrali dláta od výrobcu M. Stein z Košíc, ktorý je známy tým, že robí veľmi kvalitné dláta z kvalitného materiálu. Čiže s týmito dlátami sme pracovali. Je však nutné podotknúť, že v minulosti určite nemali také kvalitné dláta, ako sme mali my. O to väčšiu námahu museli vynaložiť na to, aby tie kríže vycifrovali tak, ako boli cifrované. Dneska sú to väčšinou rydlá vytvorené vyslovene na rezbárčinu, sú to špecifické nástroje. V tom čase to bol väčšinou úplne obyčajný nožík, ktorý bol nejakým spôsobom zlomený, znehodnotený, že už sa nedal na niečo iné používať, tak ten človek buď sám si ho upravil, alebo zašiel za kováčom a v podstate ten nástroj, ktorý už sa na nič iné nedal použiť, si dal upraviť na rezbárčinu. Tvar ostria možno sa veľmi podobal na tie dnešné rydlá, ale nebolo to primárne vyrobené ako rydlo. Čo teda viem, treba z výrobcovia čerpákov, tak on mal jeden takýto nožík, ktorým vyrábal všetko. Už pri výrobcoch krížov môžeme rátať s tým, že to boli takí poloprofesionáli, ktorí mali tých nástrojov viac, ale zase to boli takto z iných nástrojov, z nehodnotených, vyrobené nástroje, ktoré si sám zhotovil podľa vlastných predstav a s týmto vyrezával. Postranné odvíjanie je kompozičná schéma založená na veľmi jednoduchom princípe z takého, ja to nazývam, že iniciačného kvetu alebo hlavného kvetu vyviera jeden taký pás, ktorý má napodobňovať v podstate stonku na kvete. A z tejto stonky, z tohto hlavného pásu na obe strany sa odvíjajú také úpony a na tieto úpony sa uchytávajú tie jednotlivé vzory kvety. Veľmi archaická kompozičná schéma, veľmi archaický prístup k výzdobe. Na tej rezbe toho kríža sa podieľalo viacej ľudí. Spomeniem Martina Voštinára, ktorý sa vyhral s tou monštranciou, s tou viacúrovňovou rezbou tej monštrácie, takže bolo to veľmi zložité, namáhavé. Ešte predtým, ako sme začali s tou rezbou kríža, tak sme si mysleli, že to pôjde o mnoho jednoduchšie, ako to išlo. Jedna strana v podstate trvala asi deň a pol. A to sme robili viacerí na tom, niekedy aj traja ľudia. Niektoré tie časti toho ornamentu sa pri práci odlúpili a tak ďalej. Dá sa to čiastočne zamaskovať aj farbou. A zároveň tie nedokonalosti dodávajú krížu aj určitý charakter, pretože ani artefakty z minulosti nie sú vždy dokonalé, čo sa týka tej remeselnej stránky, ale zachovávajú si taký punc tej ľudovej výroby, ktorá naozaj nie je dokonalá, nikdy nebola strojová. Vždy to boli diela, ktoré vyšli z ľudských rúk, ktoré nie sú vždy dokonalé. Takže ten výsledok si myslím, že sa podaril a že to má aj ten charakter, má to tú starosvedskosť, ktorú by to malo mať. Prícestné kríže, ale aj náhrobné kríže obsahovali tú svoju ornamentiku a väčšina z nich i nejakú textovú informáciu. Náhrobný kríž, logicky, ten textík, ktorý na ňom býval, hovoril o tom, kto pod tým krížom leží, kedy sa narodil, v akom veku umrel. Tie prícestné kríže obsahovali informácie, kto ten kríž dal vyrobiť a z akej príležitosti, napríklad na pamiatku zosnulých detí, z vďaky za uzdravenie, alebo sa častokrát objavovali na týchto krížoch také drobné, ja to nazývam iniciačné modlitbičky, napríklad kríž v poli stojí, pod ním mať bolestná stojí. Tento náš kríž z Málkovej fotografie obsahoval v spodnej etáži 3 také tzv. Kartuše, ktorých by mohol byť umiestnený text. Tak sme sa rozhodli do každej z nich ten konkrétny text umiestniť. Ten z toho čelného pohľadu je kópia nápisu z kríža z Krupinského lazu Havran, nápis približne z polovice 19. storočia, ktorý sa oproti originálu líši iba výmenením mien, teda tých donátorov kríža, teda tých ľudí, ktorí ten kríž dali postaviť. Na pravej strane kríža sa nachádza kópia modlitby z kríža historického, ktorý stal kedysi v Senohrade. A na ľavej strane v tej kartuši je umiestnený výpočet mien ľudí, ktorí sa na výrobe toho kríža podieľali. My sme sa rozhodli text vyhotoviť historickým fontom, aj s nepresnosťami vtedajšieho písma a znalosťou, respektíve neznalosťou dobového pravopisu. Čiže sú tam dvojité véčka, písmena napísané opačne, sú tam gramatické chyby,
prípadne zle poukladané písmená v tom texte, čo by možno dnes niekto vyhodnotil ako chybu. My sme sa však snažili o akúsi historickú akurátnosť a k tým starým krížom toto práve patrí. Keďže aj kríž plánujeme osadiť do krajiny pôvodnou technológiou, teda žiadne betónové základy, bude osadený tým územkom priamo do zeme, zaštetovaný skalami, no a teda na predĺženie životnosti je potrebné to drevo ešte impregnovať, alebo respektíve je potrebné ho opáliť. Neviem, ako to robili v minulosti, zrejme nejako kontrolovaním normálneho ohňa. My sme si pomohli plynovým horákom a teda spálili sme celý povrch toho územku. A vytvorila sa tam teda vrstva takého zuhoľnateného dreva do hĺbky možno 0,5 cm, ktorá by mala výrazne predĺžiť životnosť toho kríža v zemi. Najstarší takýto drevený kríž, ktorý doposiaľ existuje v teréne a je vlastne v tom pôvodnom osadení, tak je kríž, ktorý je vo Výglašskej hute Kalinke v miestnej časti Podlisec a je to kríž datovaný rokom 1938, ktorý je vlastne od tohto roku osadený v zemi, zaštetovaný kameňmi a drží tam dodnes. V minulosti bolo v rámci ľudovej architektúry Podpoľania veľmi veľa prejavov maľovaných a neboli to teda len prícestné kríže, ale napríklad podhľady z hlavy a trámov drevených, ale aj murovaných domoch. V teréne sme sa stretli i s maľovanými dverami. Maľba aj rezba existovali v tradičnej kultúre a pôvodne niekedy do 19. storočia to boli dve samostatné výzdobné techniky. Že bola maľba a rezba. A až dodatočne sa stretli. Že ako je tento kríž alebo väčšina krížov v súčasnosti, že sú vyrezávané a aj malované, tak to je možno, že už tá mladšia podoba. Že predtým existovali akože rezbárske výzdoby a malované výzdoby. Že v ľudovej architektúre tie maľby vídame dosť často, že sú to malované z hlavy a trámov, ktoré okrem tej nejakých tých zrazení hrán alebo tých z hlavy vytvorených majú maľbu, ktorá vytvára samostatný ornament. A takisto aj na historických fotografiách vydáme náhrobné kríže, ktoré boli malované. Podľa tej fotky sa zdá, že tam žiadna rezba nebola, že to bol jednoduchý drevený kríž, na ktorom bola ornamentika vytvorená maľbou. Dodnes nachádzame na starých cintorínoch v Podpolaní kríže, ktoré sú vidieť, že sú veľmi staré, historické, drevené, na ktorých ale nie je žiadna výzdoba. Práve pri týchto môžeme predpokladať, že oni pôvodne boli malované. Ale každopádne došlo postupne k spojeniu maľby s rezbou a vlastne vidíme to okrem týchto prícestných a náhrobných krížov treba z podpolianské brány, z ktorých teda vlastne autenticky zachované sú v súčasnosti už iba dve a teda malovaná len jedna. A nejaké detaily, tie treba malované trámy, alebo nejaké tie vročenia malované. Z málkovej fotografie bolo evidentné, že základná farba toho kríža je biela, ale vzhľadom na to, že sa jednalo o čierno-bielu fotografiu, nevedeli sme určiť farby, ktoré doplňali ten ornament. Z historického kontextu nám však bolo jasné, že sa nemohlo jednať o x odtieňov rôznych farieb, ale v princípe sa mohlo jednať len o farbu žltú, červenú a modrú. Z farieb, ktoré sme mali k dispozícii, namiešali vhodné odtiene, ktoré sme prispôsobili odtieňom zachovaných drobných artefaktov, napríklad tých stropných trámov, aby sme zachovali určitú historickú vernosť aj odtieňa tých farieb. Takže tu sme si už vybrali bielu farbu. Bielo začíname. Biele sa nám aj hodí, pretože spätne sa ťažko vieme dostať k bielej, ak sa niekde vyskytne nejaká malá chybička. A štetcami, ktorými budeme pracovať, máme ich viacero, ktoré môžeme vyskúšať. Ja zatiaľ stále očakávam, že tá práca mi povie, ktoré sú najlepšie na prácu, ale máme tu takéto ploché s tvrdými štetinami prírodnými. Máme tu aj niečo, čo je syntetické a je to skôr štetec na maliarstvo, na maľbu. Tá predpríprava bola, že je kompletne natretý ľanovým olejom, ktorý tvorí takú podkladovú vrstvu pre tie farby. Farby sme zvolili zrejme to najkvalitnejšie, čo sa dá momentálne na trhu získať, a to sú švédske ľanové olejové farby. Sami sme teraz zvedaví, že ako sa ten materiál bude správať pri tom maľovaní, takže je to v podstate ďalšia vrstva toho experimentu. Ideme to skúsiť.
Všetci sme to brali tak, že vymaľovať ten kríž budeme mať za odmenu a opak bol pravdou. Vymaľba toho kríža nám trvala približne raz tak dlho, ako ten kríž vyrezať. Tie farby veľmi pomaly schli. Po aplikovaní tej základnej bielej farby začalo to dubové drevo nejakým spôsobom pracovať. Vyťahovala sa z neho taká trieslovina, ktorá vytvárala taký žltý povlak. Bolo potrebné ten kríž viackrát pretierať tou farbou. Bola veľmi obťažná manipulácia, pretože keď sa jedna strana vymaľovala, bolo potrebné ho zvrtnúť, ale nemali sme ho už za čo tým pádom chytiť, pretože jedna tá strana bola mokrá, namaľovaná. V súčte času to trvalo približne raz tak dlho, ako bolo to vyrezávanie. Slovo korpus pôvodne v latinčine znamená všeobecne telo, ale pri krížoch alebo pri takýchto sakrálnych pamiatkách sa ním myslí ako zobrazenie ukrižovaného Ježiša. Pri prícestných krížoch prakticky vždy ten korpus bol umiestnený na kríži, pri náhrobných už menej. A taký veľmi typický pre ľudovú kultúru bolo znázornenie vlastne, že ten korpus bol namalovaný na plechu. Že vlastne boli kontúry toho tela boli vystrihnuté z plechu a na samotnom plechu bol ten Ježiš namalovaný. A potom neskôr boli nahradzované už takými kupovanými, v podstate už od začiatku 20. storočia boli rôzne tie predajne rôznych takýchto náboženských predmetov, takže boli to už priemyselne vyrábané výrobky, ktoré už tým, že je to priemyselne vyrábané, tú hodnotu nejak strácali. Na mnohých krížoch, ktoré sú samotné, aj historické, aj veľmi hodnotné, tak trebárs ten plechový korpus bol s takou nejakou snahou o zlepšenie vymenený za tento priemyselný továrenský výrobok. A my sme sa samozrejme rozhodli pre ten starší variant, teda plechový maľovaný korpus. Tak, aby sme zvýšili jeho životnosť, teda z pozinkovaného plechu a podľa historického originálu ho načrtla moja manželka Mária. Tvorili sme z papiera takú šablónu, ktorú sme umiestnili na plech, z ktorého Maťo Voštinár ten korpus vystrihol. Pomocou pilníkov ho upravil, začistil ten tvar a ja som ho následne natrel takou základovou farbou, ktorá by mala zabrániť ďalšej potenciálnej korózii. No a v podstate bol takto pripravený na samotnú výmaľbu. No, teraz v tejto polohe budem do zajtra. Rozmýšľam, kde to dať. Gro našich aktivít prebieha priamo v meste Hriňová. S mestom Hriňová i dlhodobo užšie spolupracujeme a naše aktivity mesto podporuje. No a my sa snažíme nejak recipročne participovať aj na podujatiach, ktoré mesto organizuje. A jedným z nich je folklórny festival Gazdovanie na Hriňovských lazoch, ktorý predstavuje ukážku života v minulosti, ktorý sa odohrával na Hriňovských lazoch a je zameraný na ukážky poľnohospodárskych a remeselných prác typických pre Hriňovu a jej okolie. No a vzhľadom na to, že tento rok sme sa venovali výrobe kríža, ktorý by bolo veľmi ťažké preniesť priamo na miesto organizovania festivalu, rozhodli sme sa prezentovať náš projekt v menšom meradle, teda prezentovali sme tam výmaľbu toho korpusu, ktorý tam Betka začala maľovať. Samozrejme, výmaľba toho korpusu má svoj postup a nebolo možné v rámci jednej akcie za pár hodín ten korpus celý vymaľovať. Zvyšná časť práce prebiehala už znovu naspäť u nás, u rektorov. Tých podnetov na tvorbu môže byť veľa, môže to byť aj veci, ktoré vás náhodne stretnú. Tak mňa pri jednej návšteve rodičov v televízii zaujal film o jednom husľovom virtuózovi, ktorého stvárnil Jaro Filip a okamžite som si musela spraviť niekoľko fotiek, keďže som už vedela, že sa budem zaoberať týmto korpusom a budem si ním naozaj pomáhať. Ja nehovorím, že to bude realistický portrét, ale sedí mi vlastne do tejto kompozície to naklonenie hlavy napríklad. Nakoľko fotky, ktoré mám z rôznych zdrojov,
nie sú také presné a nemám až také detaily. A je to vždy lepšie zaoberať sa nejakým živým modelom a nejakým spôsobom to potom transformovať do tej maľby, než snažiť sa už skopírovať maľbu, ktorá je sama nejakou transformáciou. Nasledujúci krok je splátovať stĺp kríža s ramenom. Pôjdu tam jednoduché polovičné pláty, tu vlastne není čo vymýšľať, nejaké zložitejšie spoje, ktoré na rozdiel od väčšiny krížov, alebo všetkých krížov, ktoré sme našli v teréne, ktoré už sú nejakým železným spojovacím prvkom s krútkou spájané, tak sa ich pokúsime spojiť drevenými kolíkmi dubovými, ktoré budú budú tam z uhla a vlastne hlavy tých kolíkov z pohľadovej strany sa budeme snažiť zamaskovať hlavou toho Krista, toho korpusu. Takže skúsime to spraviť takto. Mám taký trošku rešpekt pred tým, lebo teraz ak to pokazím, tak sa pôjdem picnúť asi. Vysviacka bude aj krojovaná potom? Tak ako bola kolaudácia koliby. Pre mňa by to bola možno, že po 5 rokoch príležitosť, kedy by som bol schopný si odviesť kroj. Lebo s tým mám fakt problém v poslednom čase. Nemal by sa teda ako ošetriť možno, dať čím natrieť aspoň, alebo... To asi nepomôže. Asi nie, no. Našťastie to bude pod tou striežkou, že na to bude minimálne pršať. Tak skúsime. No, čiže teraz by som naozaj sem dal prkínko. A bouch. Idem zobrať pucku. Asi, hej. Trošku to leze, ale... Po železe. Ale trošku násilia to asi bude chcieť. No už to vyzerá ako kríž. No, konečne. Totem. Konečne to už není totem. Ale keď, povedzme si to úprimne, tieto prícestné kríže, to sú totémy čisté. Leze? Zdá sa mi, že hej. Hej. Nie. Dobre, čiže je to v poriadku, hej? Hej, dobre. Počkaj, tam. Typickým prvkom prícestných krížov je tzv. Striežka, ktorá kryje ramená, ktoré sú veľmi náchylné na zatekanie, teda dažďovej vody alebo snehu, ktoré by mohli vlastne veľmi ten kríž poškodiť. Striežka na kríži je taký zaujímavý prvok, ktorý vlastne k tomu krížu ako k kresťanskému symbolu nepatrí. Ale samozrejme tá vec drevená je v teréne, takže treba ju nejakým spôsobom aspoň jednoduchým chrániť. V oblasti stredného Slovenska tá striežka skoro vždy bez výnimky mala tvar polkruhu. Že nikdy to nebolo nejaký áčkový tvar z nejakých dosiek. Pri tých starých krížoch vždycky bol plech podložený nejakou doskou vyrezanou do tvaru toho polkruhu. Neviem, či si to iba Lukáš tak nazval, alebo či je to naozaj nejaký historický výraz, ale on tomu hovorí nebo. Ale hovorí tomu tak preto, lebo vlastne na tej doske boli vždycky namalované nejaké symboly, boli tam hviezdy, slnko, mesiac,
Tá doska tvorila ako keby takéto zarámovanie, naozaj to nebo nad tým krížom. A samotný plech, nebol to proste len jednoduchý pás plechu, ale ten plech bol širší, ako bol potrebný na zakrytie kríža a jeho okraj, aspoň z tej prednej strany, bol rôznym takým prestrihovaním a zahýbaním vytvarovaný do ornamentu, takých buď trojuholníčkov, štvorcov, buď boli prehýbané len dohora alebo striedavo dohora, dodola. Tie novšie kríže sú zakrývané už iba samotným plechom, takom poloblúku, ale tento náš bol zakrytý takým historickým spôsobom, teda na drevených ramenátoch bola umiestnená plechová striežka, ktorá mala ornamentálne tvarovaný okraj. Celú tú striežku bolo potrebné na základe pomeru ramien toho kríža rozmerať, vytvoriť si šablónu, ktorú sme vytvorili z OSB dosky na konkrétne rozmery a vytvorili sme si tú šablónu, ktorú sme prenášali na dosky, ktoré mali tvoriť ten ramenát. Zistili sme samozrejme, že v tomto rozmere musia byť tie dosky veľmi široké, takže sme hodnú chvíľu hľadali vhodný materiál. Podarilo sa nám získať pomerne široké borovicové dosky, z ktorých sme ten ramenát boli schopní vyrezať a je tvorený teda zo 4 častí. Priamo na tieto ramenáty sa už aplikuje samotná plechová striežka, ktorú sme sa rozhodli vyrobiť rovnako zo zinkového plechu, ktorý nebude tak náchylný na korodovanie. Tak teraz nastáva tá chvíľa, keď ideme skolíkovať ramena. Diery aj kolíky budú prekryté plechom, tým korpusom a dôležité je dať ich zo šikma, aby keď aj zoschnú, aby tým sklonom sa zaklínili, aby vlastne sa neuvoľňovalo. Není to železný prvok. Pôjde to. Je to taká viac menej naša rekonštrukcia, že ako to zrejme bolo spájané v minulosti pred 20. storočím, lebo kríže, ktoré nachádzame v teréne, tak už bez výnimky sú spájané nejakým kovovým prvkom spojovacím, nejakou závitovou tyčou alebo nejakou skrutkou. A je to zjavne novodobý prvok, ktorý pred 20. storočím si tam neviem predstaviť. Šlo tam jednak o to zrekonštruovať nejaký taký, keďže už sme robili rekonštrukciu starého typu kríža, tak aby vlastne aj konštrukčne bol prevedený tak, ako má byť. Železo a drevo nie je veľmi dobrá kombinácia materiálov na spájanie. Že pri zmenách teploty vždy na tom železe kondenzuje vlhkosť, ktorá potom ďalej preniká do dreva. Je to vec, ktorú myslím, že každý si môže overiť, pozrieť, že na nejakom, plote starom alebo na akomkoľvek starej drevenej konštrukcii, kdekoľvek je klinec, tak to drevo je zhnité vždy okolo klinca. Tomuto sme sa tiež snažili vyhnúť. Tak, teraz som asi zarazil. Hej. O dno. Aha. Nebolo možné striežku vytvoriť z jedného kusa. Museli sme ju vytvoriť rozrezaním toho plechu a spojením 2 častí. Metóda spájania plechu sa nazýva falcovanie.
a pomocou takých špeciálnych klieští sa tie dva plechy do seba zakliesnili a vytvoril sa prakticky neroztrhnutelný spoj. Okraj tohto plechu bol ozdobne tvarovaný, teda pomocou nožníc na plech sme ho v patričných rozmeroch nastrihali, vzniknuté zárezy sme rôzne otáčali nahor, nadol a vytváralo to na hornej strane trojuholníky, ktoré sa ešte pomocou kliešti dotvarovali a na spodnej strane také rovnoramenné lichobežníky, ktoré lemujú celé tie ramenáty a tvoria tú samotnú striežku toho kríža. Pri montáži plechovej striežky na tie ramenáty z toho začali vyskakovať také nepredvídateľné problémy, ktoré boli spôsobené najmä tým, že vzhľadom na to, že celý ten kríž bol vyrábaný ručne bez stotinových presností, tie nedokonalosti v rozmere vytvorili pri aplikovaní striežky pomerne veľký problém. Vznikla nám tam medzera, ktorá bola na jednej strane, myslím, že 0,5 cm a na ďalšej strane možno 3 cm. Snažili sme sa to vyriešiť upravovaním toho plechu. Bohužiaľ, úplne sa tento problém nedal odstrániť, pretože ten plech nie je až tak podajný materiál. Voloďa tvrdil, že to bude na tom kríži veľmi opticky kričať. Opak bol pravdou, že prakticky bez vedomosti toho, že tam tá drobná chyba optická je, si to človek nemá šancu na tom kríži vôbec všimnúť. A samotný Voloďa hovoril, že videl úplne rovnaký problém na historickom kríži, kde si v Starých horách. Takže sme kopírovali prácu historickú i s tými historickými nedostatkami. Teda i remeselníci v minulosti sa potýkali s takýmito problémami, takže to nie je vôbec na škodu. Na premiestnenie tohto kríža a jeho osadenie v krajine bolo od začiatku evidentné, že to bude potrebovať o mnoho vyšší počet skutočne silných chlapských rúk. Keď bol kríž už hotový a pripravený, začali sme týchto ľudí nejakým spôsobom teda hľadať a mali sme šťastie, že 16 párov tých mocných chlapských rúk sa nám podarilo nájsť. Takže tá partia chlapov uchopila tie železné tyče a na počudovanie ten kríž sa nám podarilo zdvihnúť. Ja som si pôvodne myslel, že to bude tak ťažké, že ho ani nezodvihneme. Umiestnili sme ho priamo na hranu tej vopred pripravenej jamy. Pripravili sme si lana, gurtne, rebrík, také pomocné drevá, ktoré
slúžili ako podpery pri tom dvíhaní. Ukáž väčší uhol, musí mať ten rebrík. 90 stupňov by bolo voči tomu krížu. Poďte niekto na tú stranu. Počúvaj, tu som sám, hej. Ešte hore, poďte. A ty opravda rebrík. Haló, stojte. Tuto nikto nie je na tejto strane. Dobre, zodvihnime a ešte podopí reber do 90 stupňov. Zohni rebrík. Ale že sa podlož. Počkaj, rebrík. No a teraz sa tam drž hore. Povali. Pomaly. Poď sem. Hore sem, hore. Aby nám nepreberú. Možný roh uhlov. Tam drž. Na tú stranu, tak. Ale to môže aj vytrať. Stojí na zemi. Kaja, máš sa smerom dole trošku. Behom pár desiatok sekúnd sa ten kríž podarilo vstýčiť a nasledoval ďalší úkon, teda jeho stabilizácia, teda hneď bolo potrebné ten kríž takzvané zaštetovať vopred pripravenými skalami, teda ten voľný priestor v jame natuho vybiť skalami aj pomocou ťažkého kladiva, no a ustaviť ho do vodováhy, do tej polohy, v ktorej už bude ďalších x desiatok rokov v tej krajine stáť. Do korpusu sme vopred vyvrtali na patričné miesta dierky. Rozhodli sme sa, že korpus nebude pribitý priamo na kríži, ale bude podložený takými drobnými doštičkami, aby mal istý taký optický presah od toho kríža. No a nepribíjali sme ten korpus obyčajnými klincami zo železiarstva, ale klincami, ktoré vyrobil umelecký kováč. Čiže sú to také esteticky pekné klince, ktoré k tomu historickému krížu celkom ladia. Tradičná kultúra, o ktorej sa tak veľa hovorí a málo vie, je to taký nejaký návod na prežitie v krajine, ktorú tu máme. Je to výsledok naozaj stáročí, keď ľudia žijúci na hranici existencie museli nejakým spôsobom si pre seba a pre svoje deti to živobytie zabezpečiť. A tradičná kultúra bol súbor vedomostí, ktoré im to prežitie umožňovali. A my sme ich potomkovia. My vlastne vyrastáme z ich myslenia, z ich nejakého duševného cítenia, vnímania. Krajina, v ktorej žijeme a naše myslenie vlastne formuje to, aký sme, a tá ľudová architektúra, alebo aj takéto drobné stavby, ktoré v tej krajine sú, tak sú vlastne také nejaké pomníky aj tých minulých generácií, ale aj toho, čím žili, čo mysleli. A keď to z tej krajiny odstránime, tak niečo odstránime aj zo seba. A preto je dôležité ich mať, že keď všetky tieto doklady zmiznú z krajiny, tak tá krajina ostane prázdna a prestane rozprávať. A už potom môžeme byť hocičo. Že toto vnímam ako takú nejakú tú národnú identitu. Nie je to nič, čo sa nič politicky, čo je dané, nič nejak ideologicky. Že naša identita národná je práve v tomto, v tej previazanosti s krajinou a so spôsobom života, ktorý v tej krajine vedieme.